Thermoprogress je projekčno-montážnou firmou pôsobiacou na trhu od roku 1992. Okrem poradenstva a projektovania ponúka komplexné riešenia v oblasti inštalácií solárnej techniky, podlahového a radiátorového vykurovania, tepelných čerpadiel a zdravotechniky. Spoločnosť disponuje kolektívom kvalifikovaných pracovníkov, ktorých odbornosti neustále zvyšuje. Spolupracuje s poprednými dodávateľmi v oblasti tepelnej techniky ako Thermosolar, Schüco, Hertz, Buderus, Rehau, Hausgard, Lioness, vďaka čomu ponúka komplexné riešenia a dokáže tak uspokojiť aj najnáročnejších zákazníkov. Thermoprogress, váš dodávateľ zelenej energie.